Čaute, som Lajkar a teraz vlastne chcem spraviť video, že ako vyzerá asták tí dinosauri, keď vás padol meteorit. A toto bude mať do obrazu túto hru, takže berte to tak. A vlastne začal tým, že ten meteorit vlastne padol. A vlastne pri tom páde neumreli všetci dinosauri, ale v podstate niektorí zomreli na jeho dôsledky tým, že vlastne keď ten meteorit dopadol, tak vlastne vybuchol strašne veľa sopiek, čo dal do atmosféry strašne veľa popolu, čo potom tú atmosféru zničilo. A ako zničené atmosféry začali pršať dážde z kyseliny, takže vlastne všetkých dinosaurov to zabilo, čo sa nesie skovať pre tou kyselinou. A potom vlastne, ak sa obnovila tá atmosféra, bolo tým, že sa obnovila magnetickým polom a trvalo to 5000 rokov. A v podstate magnetické polo ovláda vlastne zemské jadro, takže v podstate čo mi nedokáže ovplyvniť, lebo je tam obrovské teplo, lebo keďže sa tam dostanem nejako, no tak nás to proste tam rozpália, neprežijeme tam ani a stroje by sa roztopili. A rozstavilo by to vlastne ten kov. Takže ten mi nemá ako oplňa ja vlastne. A ty nechce naznačiť, že môže špiniť prírodu a tú atmosféru, lebo ak som hral, sa to obnovuje 5000 rokov, čo je neuveriteľné množstvo a vlastne vo živote planéty je to ani jedna sekunda, je 5000 rokov. Takže, asi zaujímavé, čo? Ak by ste chceli ešte ďalšie takéto veci, tak určite dajte like. Čau. Tak, čau.